Takže si afebrilný, kontrolné odbery vyzerajú dobre, anemický syndrom ustupuje, leukocity sú v norme, ešte máš ľahkú trombocytopéniu, ale to sa dá do poriadku. Takže áno, zdá sa, že sa všetko na dobré obracia a my dvaja, traja, už budeme iba šťastní a nie, že nie. Zoperujeme ti nohu a ty sa dáš postupne do poriadku. Tebe to stále nedošlo. Čo? Ja už nikdy nebudem v poriadku. Musíš byť. Ak nie kvôli sebe a kvôli mne, tak pre ňu. Nezaslúžiš si takého otca, ako som ja. Prestaň, prosím ťa. Alebo vieš čo, tak poď so mnou. Poď so mnou na Sono a povedz jej to sám. Vieš čo, prežil som, ale ja kašlem na takýto život. Rebeka, zabil som človeka. Nikoho si nezabil. Nie? A čo poviem Darovcovej dcere? Jeho synovi? Že som prežil, ale... Kvôli mne je váš otec mŕtvý? Dobre, tak čo keby si zachránil aspoň mňa od svojho neustáleho fňukania? Vieš, čo som ja prežívala? Vieš, ako som sa ja o teba bála? Vieš, čo to bolo? Ten strach, to napätie a ty namiesto toho, aby si ma dvíhal, tak stále fňukáš. Prepáč. Ale ja ti seriem na tvoje prepáč. Ja musím žiť. Musím šéfovať oddeleniu aj môjmu, aj tvojmu. A kvôli tebe som na to sama. A čo Mišiak? Alebo možno niekto z tých nových? Určite je niekto lepší Nikto ako ja. Nikto nikdy nebol, nie je a nebude lepší ako ty, Filip Balog. Tak čo keby si o sebe popremýšľal, kedy sa dáš do pohody, aby si mi pomohol? Ja viem, že to máš ťažké. A viem, že sa trápiš. A ja sa trápim. Ale život treba žiť.